Drahé kamene alebo drahokamy, ozdoba je investícia, dedičstvo po našich blízkych alebo poklad vložený v prstení budúcej nevesty. V sérii týchto podcastov sa rozprávame o drahých kameňoch a o všetkom, čo s nimi súvisí. Volám sa Juraj Šoko Tabaček a pri mikrofóne vítam človeka, ktorý drahým kameňom naozaj rozumie, diamantiera, znalca drahých kameňov a výkonného riaditeľa spoločnosti Mikuš Diamonds, pána Martina Mikuša. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Mikuš, v minulom podcaste sme sa rozprávali o tom, čo sú to drahé kamene a prečo sú vlastne drahé. Dnes by bolo dobré, aby sme si povedali niečo o ich určovaní, certifikácii, ale aj, a to slovo myslím rezonuje, falšovaní. Takže poďme rovno na to. Myslím, že sa určite často stretávate s tým, že príde za vami človek a povie: dobrý deň, ja mám po babke fantastický vzácny prsteň, ktorý je osadený určite drahým diamantom. Prebehne nejakou vašou analýzou a vy mu bohužiaľ musíte oznámiť, že máte sentiment, máte spomienku, ale určite nie je nič cenné. Je to tak? Toto je ten najčastejší scenár, popravde. Stáva sa to veľmi často. Stáva sa to často pri starých šperkoch, tak ako ste to načrtli. Tam to sklamanie býva najväčšie, lebo prídu veľakrát ľudia s tým, že mám šperk, ale on má 100 rokov. To je určite pravý kameň, lebo to už 100 rokov je v tom prstení. Syntetické rubíny. To znamená umelo laboratórne vyrobené kamene klenotníckej kvality sa vyrábajú od začiatku 20. storočia viac než 100 rokov a používajú sa v šperkoch. Nie je to tak dávno, čo som naposledy takto držal náušničky presne s týmto príbehom. A tá majiteľka hovorila, ale veď nebolo povedané, že to bolo naozaj niečo veľmi, veľmi vzácne, drahé a ten, kto je to kupoval, by určite nekúpil nič, čo by nebolo vzácne. Lenže v čase, keď jej to kupoval, ten syntetický kameň mohol naozaj stáť viac ako prírodný, pretože ich bolo veľmi, veľmi málo, boli veľmi vzácne, zriedkavé, lenže ten čas prehodil tie pomery a dnes to je kameň, ktorý je absolútne najrozšírenejšou syntetikou a stojí len niekoľko eur. A teda, ak sa bavíme, že syntetický rubín, ak si to ja laik mám predstaviť, tak je to vlastne sklárska výroba? Nie. Je to syntéza materiálu, ktorý má rovnaké chemické zloženie a naozaj veľmi, veľmi podobnú štruktúru ako prírodný náprotivok. To znamená, ak poviem, že je to syntetický rubín, tak je to naozaj rubín, žiadne sklo. Je to rubín, ale vyrobený človekom, vyrobený v laboratóriu. Wow. Čiže už v takej dobe vedeli vytvoriť podmienky na to, aby niečo takéto vzniklo. Vedeli. Rubín bol prvý synteticky vyrobený kameň klenotníckej kvality. No a keď si teda povieme o tom, že sa drahé kamene falšujú, ale poďme teda pekne postupne. Zoberme si také nejaké naozaj veľmi vzácne kúsky. Povedzme si, že dostaneme do ruky surovinu, ktorá určite nie je obrúsená. Ako sa určuje, čo sa s nej v budúcnosti stane, ako sa porcuje, ako to bývalo, ako je to teraz? Áno, bavíme sa o prírodných kameňoch. V prípade prírodných kameňov, ktoré sa vyťažia niekde v nejakom ložisku, a dostávajú sa do rúk brúsičov, tak brúsič si vždy kladie jednu základnú úlohu. A to je spraviť z toho kameň, alebo viacero kameňov, s čo najvyššou možnou hodnotou. Toto je základné kritérium každého brúsiča drahých kameňov, čiže jeho cieľ je maximalizovať hodnotu. No a za týmto účelom sa samozrejme v drvivej väčšine prípadov snaží spraviť čo najväčší možný kameň, jeden, prípadne niektoré ďalšie, ale ten jeden čo najväčší možný, lebo pri drvivej väčšine drahých kameňov platí, že 2 polkaratové kamene sú určite menej cenné než 1 karatový. Aha. Pretože ten väčší je vzácnejší. Tak a v tomto momente sa ale poďme pozrieť na to, ako sa určujú drahé kamene, pretože ja teda z mojej skúsenosti viem, že keď chcem určiť drahý kameň, povedzme diamant, príde nejaký pán, ktorý má v ruke prístroj s takou škálou farebnou, priloží to tam, ono to robí pip pip a povie: máte diamant. Funguje to takto dnes? Áno, funguje to tak, ale problém spočíva v tom, že dnes už samotný fakt, že sme zistili, že niečo je diamant, nie je postačujúci. Dnes nestačí určiť, že sa jedná o diamant, pretože za posledné plus minus 10 ročie nám pribudli syntetické diamanty klenotníckej kvality. Čiže
tento test nám dá odpoveď na otázku, či to je diamant, ale už nám nedá odpoveď na kľúčovú otázku, či náhodou ten diamant nebol vyrobený človekom. No dobre, tak aké metódy sa používajú na to, aby sme zistili, že máme syntetický diamant? Tých metód je viacero. Treba ale povedať, že v súčasnosti nie sú dostupné žiadne, ktoré by boli také úplne jednoduché v tom zmysle, ako ste spomenuli, že priložím tú skúšačku a tam mi povie áno alebo nie. Pri niektorých kameňoch, nazvime to takých tých veľmi rozšírených, bezfarebných, takmer bezfarebných diamantoch, sa dajú použiť metódy tzv. Screeningu, ktoré nám na základe niektorých fyzikálnych vlastností, konkrétne fluorescencie a fosforescencie, vysvetlím, pomôžu vytriediť veľkú časť diamantov, ktoré potrebujeme určiť, s pomerne veľkou mierou istoty, že áno, tieto sú v poriadku. Čiže to je takéto prvé sito. To je takéto prvé sito, ktorým dokážeme oddeliť veľkú časť tých kameňov, pri ktorých sme si istí. Samozrejme potom nám zostane nejaký ten zvyšok, ktorý je na identifikáciu už veľmi zložitý. Tam to, čo používame v súčasnosti, sú už v podstate najmä spektrálne analýzy, ktorými sa snažíme odhaliť určité konkrétne defekty v kryštálovej mriežke toho kameňa. Ak si to teda rozoberieme na drobné, môže to znamenať, že syntetika má tendenciu vyzerať skoro až dokonalo? Z hľadiska vizuálneho ani nie. Dokonca syntetika môže vyzerať tiež nedokonalo, ako aj prírodný materiál. Čiže vizuálne sa tie kamene odlišiť nedajú žiadnym spôsobom. Žiadnym. Ja som spomenul fluorescenciu, fosforescenciu. To je taká jednoduchá reakcia na UV žiarenie. UV žiarenie nie je viditeľné. Ľudské oko ho nevníma. Je to forma energie, ktorá keď sa vyžiarí na diamant konkrétne, tak prírodný diamant na toto ultrafialové žiarenie konkrétnej vlnovej dĺžky, špecifické a určitej síly, reaguje inak než syntetický diamant. Yes. Konkrétne prírodný diamant, toto sa zistilo empiricky, že prírodný diamant, určitá kategória, emituje alebo vyžaruje pri vystavení ultrafialovému žiareniu viditeľné svetlo. Také, ktoré ľudské oko vidí. Poviem, zjednodušene zasvieti na modro. Určitá skupina prírodných diamantov túto vlastnosť má a vieme, že takúto vlastnosť nemajú žiadne syntetické diamanty. Čiže pokiaľ skúmaný kameň disponuje touto vlastnosťou a zároveň ešte splní niekoľko ďalších kritérií, tak si môžeme s istotou povedať, že toto je prírodný diamant. Žiaľ, nie všetky prírodné diamanty túto vlastnosť majú a tie musia byť potom podrobené ďalším takým pomerne komplexnejším analýzam. Čiže zoberme si, že máme jeden kameň, ktorý potrebujeme určiť a prejde nám prvým, druhým sitom, povedzme, teda fluorescencia alebo teda tieto znaky. Potom nasleduje naozaj, a teraz spektrálna analýza, čo ste hovorili, čiže naozaj špičková fyzika a chémia, aby sme zistili, či máme dočinenia s pravým diamantom. Áno, v podstate špičková fyzika. My vieme napríklad, že dusík, ktorý je takmer vždy súčasťou štruktúry diamantu, sa počas niekoľkých miliónov rokov, kedy vznikali prírodné diamanty, sa distribuoval v tej vnútornej štruktúre tak, že nevytváral zluky, nevytváral agregáty, ale bol rozptýlený. Túto vlastnosť sa nepodarilo napodobniť doposiaľ žiadnym spôsobom pri výrobe syntetických diamantov a my vieme na základe určitých spektrálnych analýz určiť, aký typ defektu dusíka sa v tom diamante nachádza. Čiže hľadáme spôsob, akým je dusík viazaný na atómy uhlíka a na základe výsledkov tých spektrálnych analýz a poznatkov o tom, ako ten dusík je viazaný, vieme povedať, či sa jedná o diamant prírodný alebo diamant syntetický. To je tak zjednodušene povedané. Samozrejme, toto sú komplikovanejšie aj časovo náročnejšie metódy určenia. Ako dlho môže trvať také popísanie jedného kameňa, kým teda prídeme na to, že naozaj áno, toto je diamant? Keď samozrejme zahrnieme všetky tie dôsledné rozbory. Veľmi to závisí od toho, že ktoré konkrétne kroky bude potrebné aplikovať, ale pri tých najkomplikovanejších kameňoch sú to desiatky minút. Tam treba povedať, že
No ten komplikovaný kameň môže mať priemer 1 mm. Keby sme sa každému diamantu o priemere 1 mm mali venovať niekoľko desiatok minút, tak tá cena toho kameňa vzrastie niekoľkonásobne len v dôsledku analýz, ktorým sme ho museli podrobiť. Wow. Čiže tuto to naráža na taký problém a na také limity. Samozrejme tie veľké kamene nie je problém podrobiť všetkým týmto analýzám, pretože majú veľmi vysokú hodnotu. Ale tá praktická klenotnícka stránka, kde sa pracuje s obrovským množstvom malých kameňov, tak tá je do veľkej miery zaťažená potrebou týchto analýz. Hlavne berúc do úvahy, že ich nemôžete opomenúť. No práve. Nemôžete opomenúť. Nemôžete povedať svojmu klientovi, že mu dávate prírodný diamant a on potom zistí, že ten diamant je syntetický. No, to by naozaj asi bolelo. To by určite z dlhodobého hľadiska bolelo veľmi. No ale teda, ako to urobiť, aby sme sa nenechali oklamať a kde by sme tie kamene mali nakupovať? Je to ťažká otázka. Pretože ak by sme mali zjednodušiť tú odpoveď, tak poviem, že ku každému tomu diamantu, keďže ho kupujem ako laik, by som mal mať relevantný, s dôrazom na slovo relevantný, doklad o tom, že ten kameň je prírodného pôvodu. Zdôrazňoval som to slovíčko relevantný z toho dôvodu, že v našich podmienkach legislatíva nejakým spôsobom neupravuje vystavovanie certifikátov. Žiadnym. To znamená, zjednodušene povedané, ktokoľvek si môže vystaviť akýkoľvek doklad. Samozrejme, môže byť postihovaný za nepravdu v ňom uvedenú, ale tu je veľmi komplikované zistiť a veľa ľudí to nezisťuje. Ale už tá samotná možnosť ho vystaviť, tá nie je nejakým spôsobom upravená. Čiže dôležité je, keď dostávam k nejakému šperku certifikát, vedieť, že ten, kto ten certifikát vystavil, vie na základe čoho vystavil a že ho vystaviť mohol s vedomím. Že je to dohľadateľné a tak ďalej. Tak, tam poviem, dnes je bežná vec, že v klenotníctve dostanete k šperku certifikát. Neviem si predstaviť, že by niekto predával prírodné drahé kamene bez certifikátu. Otázka ale stojí, kto je tou autoritou, ktorá ten certifikát vystavila a či tá autorita je schopná odlišiť to, čo deklaruje, od všetkých tých ostatných nástrah, ktoré dnes na tom trhu sú. No dobre, zoberte si to tak, že teraz ja si túžim potom, aby som si kúpil kameň, teraz sa nebavím o tom, či je osadený v šperku alebo nie. Čo si myslíte, že je rozumné? Od akej hodnoty je dobre sa zaoberať tým, či je naozaj pravý? Teda naozaj si ho dať overiť. Povedzme, mám tu prsteň za 500 eur, alebo teda kameň za 500 eur. Je to vhodné už aj takýto kameň si dať otestovať? Ku každému jednomu šperku, to je jedno ako veľké diamanty tam sú, môžu tam byť diamanty naozaj, že úplne maličké, tie najmenšie rozmery, ktoré majú menej než 1 mm za niekoľko desiatok eur. To nie sú žiadne horibilné hodnoty, ale ak budem tvrdiť, že tam sú takéto prírodné diamanty, tak by to malo platiť. A teraz tá otázka, že ako si to vlastne môže človek overiť, ako k tomu príde. No? Laik v podstate nijak. Vždy má možnosť sa obrátiť a dať si tú skutočnosť overiť dodatočne v gemologickom laboratóriu. Ja vždy hovorím, že prvý krok je, alebo prvým krokom by malo byť to, že sa obrátim na klenotníka s dôverou. Platí bod 2 automaticky, ale tá dôvera nemôže stať na niečom, musí byť na pevných základoch. Čiže nie na čestnom prehlásení? Nie na čestnom prehlásení, lebo veľakrát sa stáva, že nie so zlým úmyslom je predaná vec, ktorá je niečím iným, než tým, ako je deklarovaná. To znamená, toto je dnes bežná prax a malo by byť cieľom každého renomovaného klenotníka, aby on vyvíjal to úsilie, aby vedel, že pokiaľ predáva niečo svojmu klientovi, tak aby vedel na základe čoho to môže tvrdiť. Ja som spomenul a rád to hovorím, že najdôležitejšie pri tých drahých kameňoch je nie všetko vedieť, to sa nedá, ale je vedieť, čo neviem. Čiže ak niečo tvrdím,
mal by som si byť istý, že toto tvrdiť môžem, lebo na toto ešte tie kapacity mám a o tom v podstate celá tá problematika pri tom určovaní je. To znie veľmi dobre. To znie hlavne férovo pre mňa, pretože v momente, ako viete definovať, čo neviete, tak pravdu, ktorú odovzdávate človeku, je garantovaná tým, čo viete a ten zvýšok viete deklarovať natoľko, že on si vie dohľadať možno nejaké iné laboratórium, kde mu doplnia informácie. Presne tak. Pri tom zvyšku, kde viem, že naše kapacity končia, tak pri tom zvyšku využívam služby iných laboratórií. Tých najväčších, ktoré aj tieto nuancy, ktoré sa v našich podmienkach odhalovať nedajú, tak ktoré ich odhaliť vedia. Ale treba vedieť, ktoré tie nuancy to sú, aby sa náhodou nestalo, že budeme o niečom tvrdiť niečo, čo si tvrdiť na základe toho, čo sme schopní urobiť, nemôžeme dovoliť. Čo je teda dobré, že keby som kupoval prsteň v nejakom nemenovanom klenotníctve, prídem tam a oni mi dajú nejaký certifikát, ktorý z môjho pohľadu hovorí: dobrý deň, vo vašom šperku je diamant, my to potvrdzujeme. Je dobré, aby tam bol uvedený nejaký inštitút alebo človek, ktorý to overoval, alebo čo hľadám? Tak mal by to byť určite certifikát vystavený gemologickým laboratórium. Laboratórium s príslušným náležitým vybavením, pomocou ktorého je možné tie kamene určovať a ktoré má aj personálne zabezpečenie odborníkmi na to, aby tieto analýzy mohol vykonávať. Čiže, pardon, že je dobré, ak tam figuruje nejaké meno, ktoré si viem možno dohľadať. Áno. Alebo potom sú tu veľké inštitúty, ktoré svoje renome, medzinárodné renome získali za desiatky rokov pôsobenia na tomto trhu. Môžeme ich kľudne spomenúť. Gemological Institute of America, GIA, so sídlom v Kalifornii, ale s pobočkami po celom svete. Alebo z hľadiska spoľahlivosti určite aj International Gemological Institute, ktorý má hlavné sídlo v Antwerpách. Belgický národný úrad HRD, Hoge Raad for Diamant, takisto veľmi spoľahlivá inštitúcia. Pri farebných kameňoch sú to ďalej laboratória ako Gubelin so sídlom vo Švajčiarsku. Je to laboratórium SSEF so sídlom vo Švajčiarsku. A ďalšie inštitúty, poviem aj mnohé národné malé gemologické laboratória vedia mať veľmi vysokú kvalitu, aj keď pôsobia len lokálne a nie sú celosvetovo známe, ale pokiaľ sú zastrešené dobrými odborníkmi, to je základ. Ak to nie je inštitúcia, ktorá má takú celosvetovú reputáciu, tak by som sa zameral na to, aby ten, kto vystavil môj certifikát, minimálne, aby to laboratórium bolo zastrešené naozaj spoľahlivým odborníkom, ktorý na základe svojho vzdelania a skúsenosti dokáže určiť to, čo v tom certifikáte deklaruje. Tu ale spomeniem jednu vec, a to je taký veľmi sofistikovaný podvod z posledných rokov, ktorý sa viackrát zopakoval. Týkalo sa to veľmi drahých kameňov. Poviem kameňov rádovo za desiatky tisíc, ktoré boli dodané spolu s certifikátom, konkrétne z Gemological Institute of America, s originálnym certifikátom, ktorý bol verifikovateľný aj online, že je pravý. Tie kamene však boli vymenené. Čiže prírodný kameň bol ponechaný niekde, bol nahradený umelo vyrobeným diamantom, ktorý presne proporčne zodpovedal tomu prírodnému, farebne zodpovedal tomu prírodnému, ale mal niektoré iné vlastnosti z hľadiska čistoty. Ten rozdiel v hodnote bol samozrejme obrovský a bolo veľmi ťažké odlíšiť ten dodaný syntetický kameň od toho certifikátu, ku ktorému mal prislúchať, ale neprislúchal. Čiže toto bol jeden z podvodov, ktorý sa už zopakoval viackrát. Čím drahší kameň, tým väčšia motivácia sa tomu vyhnúť. A preto poviem aj u nás, keď dostávame do rúk certifikované kamene, tak my si pôvod certifikovaných kameňov verifikujeme. Verifikujeme si vždy autenticitu, či ten kameň k tomu certifikátu naozaj patrí, lebo dnes aj takéto riziko tu reálne je. Čiže predtým, ako zaplatím nejaký diamant, by malo nastúpiť kritické myslenie a nejaký možno rešerš toho, do akej miery sú tie zdroje pre mňa relevantné. To je absolútne kľúčové. To je absolútne kľúčové, pretože veľakrát sa stane, že v momente, ak sa tým začnem zaoberať už jednoducho ani z hľadiska nákladov na samotnú analýzu nedá zmysel tú analýzu vykonať. Keď si predstavíte prsteň, ktorý je osadený veľkým množstvom veľmi maličkých diamantov. Tam 100 kameňov,
z ktorých každý má priemer ani nie 1 mm. Tak analýza takýchto kameňov, pokiaľ ešte neboli osadené v tom šperku, je ďaleko jednoduchšia ako ich identifikácia a analýza, keď už sú v tom kove osadené. Náklady na analýzu takéhoto šperku veľakrát môžu presiahnuť jeho hodnotu samotnú. Čiže pokiaľ nenastúpilo, ako ste to dobre povedali, to kritické myslenie ešte pred samotnou kúpou toho šperku, už to dodatočne veľakrát nemusí dávať zmysel. A často k vám chodia ľudia, ktorí si chcú dať overiť šperk alebo teda diamant. Čo je taká najbežnejšia situácia, ktorá sa vám stáva? Tak pokiaľ ide o potrebu analýzy, že prídu ľudia dať ohodnotiť šperk, sa vždy pýtam na účel. Že nie je náš cieľ robiť bezcielne, proste nezmyselne posudky, ktoré nemajú nejakú pridanú hodnotu pre toho, kto si ich dá spraviť. V drvivej väčšine prípadov je ten účel predaj. A tu sa vždy, predtým, než sa do akejkoľvek analýzy pustíme, pozerám na to, či tá analýza samotná a jej výsledky môžu nejakým spôsobom tomu človeku napomôcť v predaji, ale poviem v takom predaji, aby to pre neho malo celé dokopy nakoniec ekonomický zmysel. No práve. Lebo tam, ak máte šperk, ktorý viete predať za 3-4 stovky, tak 200 za analýzu nedávajú zmysel. A niekedy poviem, aj tie 200 vzhľadom na náročnosť nemusia byť postačujúce, čiže v tomto kroku zväčša odporúčam zvoliť opačný postup. To znamená najskôr nájsť potenciálneho kupca, a keď ho máme a on nevyhnutne trvá na tom certifikáte, tak potom správame ten certifikát. Aha, to je dobrý postup. No a teda, keď som tak rozmýšľal, mám na chalupe takú malú dielničku, tak sa chcem spýtať, ako sa falšujú drahé kamene? Často aj v takých malých dielničkách. Veľmi dobre to ilustrujú príklady z Thajska. Thajsko je dlhé roky takým, dá sa povedať, najvýznamnejším spracovateľom korundov. Rubín a rubínov a zafírov sú dve také odrody korundu. A Thajci sú veľkí majstri vo vývoji úprav, zlepšovaní vlastnosti týchto kameňov. A tie metódy boli pôvodne vyvíjane naozaj v takých tých malých, ani by som to nenazval, že dielničkách, ale tým, že kamene sa od pradávna, ich vlastnosti sa zlepšovali tým, že sa v podstate doťahoval ten prírodný proces a doťahoval sa teplotou. Čiže zjednodušene povedané sa tie kamene piekli a vystavovali sa pôsobeniu najskôr len samotnej vysokej teploty, ktorá veľakrát viedla k zlepšeniu výslednej farby. Predovšetkým môdru od korundu, to znamená zafíru a rubínu. No a toto sa naozaj vo veľmi primitívnych podmienkach, nechcem povedať dielničkách, ale naozaj v jednoduchých podmienkach v tom Thajsku rozvíjalo už pred mnohými 10 ročiami. Čiže to falšovanie má ten pôvod takýto veľmi jednoduchý. Samozrejme dnes sa to značne zdokonalilo. K tej teplote sa veľakrát pridal tlak, pridali sa tam chemické prvky, ktoré vstupujú do toho celého procesu. A tie vlastnosti, tie zmeny, ktorým sú tie kamene podrobované, sú naozaj že masívne. Čiže tu sa bavíme o úpravách prírodného kameňa, ktorému sú zlepšované nejaké vlastnosti. Áno. To je dokonca oveľa väčší problém z hľadiska odhalovania aj z hľadiska rozsahu potenciálneho podvodu, pretože v prípade laboratórne vyrobených kameňov je za použitia takých tých štandardných laboratórnych metód možné tieto kamene od tých prírodných náprotivkov odlišiť. Lenže v prípade týchto úprav je tá analýza, to odhalovanie je o to zložitejšie, že pracujeme s prírodným kameňom, ktorý má všetky aspekty a vlastnosti prírodného kameňa, len sa mu niektoré vlastnosti trochu zmenia. A tu dochádza v posledných rokoch k najväčšiemu pokroku, k rozvoju týchto metód. Naozaj to býva veľmi často extrémne komplikované odhaliť. Taký príklad je konkrétne zafír,
ktorý prírodný zafír, ale bezfarebný. To znamená zafír naozaj zanedbateľnej hodnoty, býva podrobený úprave zahriatím na extrémne vysokú teplotu za prítomnosti pridaného berylia. Toto berylium mení farbu toho kameňa, ako náhle preniká do toho kryštálu. Takto sa podrobujú úprave ešte surové kamene. To znamená, tá úprava je schopná vydržať proces, pretože ona prenikne úplne do hĺbky, ona je schopná vydržať proces spracovania. A takto sa z kameňov, ktoré môžu byť v podstate takmer bezfarebné, stávajú kamene pestrých farieb, zafíry rôznych pestrých farieb. A tieto úpravy z hľadiska hodnoty predstavujú naozaj extrémny rozdiel, pretože ak sa budeme baviť o špičkovom, napríklad rúžovom zafíri, tak jeho hodnota môže byť $1000. Keď budeme hovoriť o modrom zafíri, tak to môže byť $10,000. A pokiaľ sa bavíme o bezfarebnom kameni, ktorý je síce prírodného pôvodu, tak sa budeme baviť o $10,000. A toto je rozdiel, ktorý je ale extrémne ťažké odlišiť. Ďalší veľký problém je, že ja som spomenul len jednu z obrovského množstva takýchto úprav. V súčasnosti sa spinely, ktoré neboli upravené, začínajú podrobovať takejto podobnej úprave, kde dochádza k difúzii kobaltu a rôznych ďalších prvkov, ktoré spôsobujú v podstate podobné zmeny a v tej oblasti tých drahých kameňov je toto v poslednej dobe naozaj že veľký problém. Čiže naozaj taký posledný trend je zapekanie tých prírodných kameňov. Zapekanie, okrem iného, rubiny sa vyplňajú oloveným sklom. Tam je ťažké použiť v tom pôvodnom stave ten výraz rubín, lebo sú to kamene, ktoré sú v podstate, keby to boli diamanty, povieme, že priemyselné, ale rubiny sa na priemyselné účely tak často nevyužívajú. Čiže sú to kamene tej odpadovej doslova kvality, ktoré majú obrovské množstvo veľkých fraktúr, vďaka ktorým nemôže cez ne prechádzať svetlo a nie sú vizuálne atraktívne, ale tieto fraktúry sa často zaplňajú sklom s vysokým obsahom olova, ktorý sa nataví a natečie dovnútra. Toto sklo má podobné optické vlastnosti ako korund, to znamená, svetlo prechádza z jedného materiálu do druhého bez toho, aby dochádzalo k nejakým zlomom a ohybom. Nie je to tam vidieť. No a tu opäť poviem, sa bavíme o kameňoch, ktoré v tom pôvodnom stave majú hodnotu v jednotkách dolárov, eur a potom sa častokrát predávajú, respektíve sa nimi imitujú niekoľko tisícové kamene, ak nie sú teda správne deklarované. A toto je takisto riziko, ktoré ten klenotnícky priemysel v súčasnosti so sebou nesie. My už sme sa o tom rozprávali, ale ja si myslím, že toto je vlastne odveký súboj a sú to také preteky, že vlastne tí, ktorí falšujú, tak sa snažia byť o krok dopredu pred tými, ktorí to skúmajú. Ako sa vlastne dá držať krok s týmito najnovšími trendami v rámci falšovania? Vývojom. Poviem napríklad asi jednotka v súčasnosti v oblasti analýz farebných drahých kameňov je švajčiarsky národný inštitút SSF, ktorý má oddelenie, ktoré sa venuje vývoju úprav. Oni sami vyvíjajú mnohé a skúšajú mnohé úpravy, aby vedeli, akým spôsobom sa dá kvalitatívne posunúť ten kameň smerom nahor zásahom človeka a tým, že poznajú tieto limity, oni sú veľmi fair a ústretoví v tom, že poznatky, ktoré majú, transparentne sprostredkujú ostatným odborníkom. Čo je veľmi fajn, lebo si to nenechávajú sami pre seba a tým pádom aj ostatné laboratória môžu s týmto operovať. Ale tu dnes treba povedať, že toto pochopili mnohí tí veľkí, že ak budú pracovať spoločne, tak môžu najlepšie držať krok a nejakým spôsobom sa nenechať predbehnúť tými falšovateľmi a preto tie laboratória zdieľajú tieto poznatky medzi sebou. Ono treba povedať, že pri odhalovaní tých naozaj najzávažnejších vecí vám samotné poznatky nestačia. K tomu je potrebné často aj veľmi drahé vybavenie, ktoré je schopné tieto veci odhaliť. Čiže tá veda je dnes už do veľkej miery otvorená, čo je fajn. Toto sa mi páči, že tieto poznatky sú zdieľané a tým pádom vlastne je možné udržať krok. To sa teším. To mám rád, že v spoločnosti existuje aj takýto moment, že to nie je len, že poďme aj prijať zlodejom.
Mne ešte teraz napadá jedna vec, keďže sa bavíme o tom falšovaní, tak samozrejme máme tu syntetické diamanty. Prečo sa niekto rozhodne s tým, že vie, že si kupuje syntetický diamant vo svojom šperku, prečo sa pre ne rozhodne? Je to iba cena, alebo môže tam byť aj nejaký iný moment? To je ťažká otázka, lebo to je vždy vecou individuálneho rozhodnutia, ako keď sa niekto rozhodne pre žltú farbu zlata a bielu farbu zlata. Ďakujem, to je dobrá odpoveď, rozumiem. Ale treba povedať, že tomu rozhodovaniu dnes veľmi napomáha masívny marketing. Tie syntetické diamanty sú predávané často ako napríklad ekologická alternatíva. Aha, pravdou ale je, že treba vedieť odlišovať to, čo je marketing od skutočného obsahu, lebo drvivá väčšina syntetických diamantov sa v súčasnosti vyrába v Indii a v Číne a je otázne, sú energeticky extrémne náročné ten výrobný proces. Z akých zdrojov vlastne pochádza tá energia, ktorá sa používa na výrobu tých kameňov. Je tam veľmi veľa takých aspektov, treba to vedieť odfiltrovať a dôležitý moment ale jeden, ktorý ja vždy zdôrazňujem, lebo ľudia veľakrát mylne kupujú syntetické kamene, konkrétne teraz diamanty, s pocitom akejsi investície. Tí kamene nie sú žiadnou investíciou. Akokoľvek sa ten marketing postaví, to treba povedať čierne na bielom. Najkrajšie to ilustruje ten rubín, ktorý je tu už 100 rokov, ktorý na začiatku bol drahší ako ten prírodný náprotivok a dnes stojí jednotky dolárov, eur, to je jedno, v princípe sa ten kameň je viac menej bez ceny. No čokoľvek, na čo máme nejaký recept na výrobu, tak toho tendenčne asi bude viac a viac, to znamená, že tá cena nemá šancu sa udržať. Ten proces sa technologicky vždy zdokonaluje a jediné, čo bude limitujúce, budú vlastne bezprostredné náklady spojené s jeho výrobou. No a napadá mi teraz taká kacírska myšlienka, skoro si dovolím povedať, že až otázka. Keďže ten vývoj v rámci výroby syntetických diamantov napreduje, tak nemôže sa stať, že v jednom momente budeme schopní vyrobiť dokonalý diamant? Viete, s absolútnou istotou sa táto možnosť ťažko vylučuje, ale, a to ale je veľmi dôležité, treba povedať, že tá pravdepodobnosť je extrémne malá. A to z toho dôvodu, že tak ako napreduje vývoj technológií pri výrobe tých syntetických diamantov, tak takisto sa zdokonalujú a dá sa povedať, že ešte rýchlejšie metódy odhaľovania týchto kameňov. Dnes pracujeme v rovine nejakých empirických poznatkov o vlastnostiach prírodných a syntetických diamantov, ktoré navzájom porovnáme, ale my vieme ísť aj dnes už podstatne hĺbšie, kde sú tie rozdiely ľahšie identifikovateľné, len je to možno náročnejší a nákladnejší proces. Čiže tak ako som spomenul, tá minca má dve strany a áno, zdokonaluje sa určite aj výroba, ale veľmi rýchlo sa zdokonaluje aj odhaľovanie a ten náskok je tam stále obrovský. Takže môžeme otvorene povedať, že áno, hrozba niekde môže existovať, ale môžeme pomerne pokojne skonštatovať, že sme v bezpečí. Ja by som na tomto mieste bol úplne pokojný. Nechávate nám takú bezpečnú zónu, to sa teším. No ale ďalšia vec, keď vieme, že sa nám míňajú fosílne palivá a čokoľvek to znamená obmedzené zdroje, môžu sa minúť aj diamanty. Ja viem, že ešte stále hlbšie a hlbšie sa dá vrtať a môžeme ísť do vesmíru, kde sa možno vyskytujú, ale tiež sú vzácne aj preto, že ich obmedzený počet. Myslíte, že raz príde moment, že bude limitované množstvo prírodných diamantov? Tak prírodných diamantov vieme, že sú aj nové ložiská, ktoré nie sú ťažené. Z toho dôvodu, že náklady spojené s ťažbou v daných podmienkach by značne prevýšili súčasnú cenu diamantov, tú hodnotu, za ktorú sú schopnú predať. Môže sa stať, že bude postupne z veľmi dlhodobého hľadiska klesať ich množstvo a tým pádom sa začnú ťažiť lokality, ktoré sú ťažené nákladnejšie, náročnejšie a môže to mať vplyv na ich cenu. Ale teraz poviem, diamant paradoxne nie je v tomto smere najlepším príkladom. Pretože sú kamene, ktoré sú z hľadiska množstva výskytu ďaleko vzácnejšie než diamant. Napriek tomu, že ho nemusia predbiehať cenou v súčasnosti. Ale dobrým príkladom je napríklad tzv. Turmalín Paraíba. Je to odroda turmalínu, ktorá je pomenovaná Paraíba podľa ložiska, podľa mesta, v okolí ktorého sa v podstate prvýkrát našiel. Je to pomerne mladý, drahý kameň.
To ložisko, ktoré bolo v Brazílii, toto Paraiba, je vyťažené a jediné aktívne ložisko v súčasnosti je v Mozambiku, kde sa nepredpokladajú veľké zásoby a tomu aj odpoveda vývoj ceny toho kameňa. Ako rapidne neustále tá cena rastie, pretože je z jednoho ložiska na svete a to množstvo klesá. S diamantmi sa toto nedá porovnať, tých je podstatne viac. Aj keď ja stále hovorím, čo som povedal, že nikdy nehovor nikdy tak, jak to hovoril aj môj otec v biznise. Nikdy nehovor nikdy. No, čo ja by som si z tohto podcastu asi zobral, sú dve veci. Predtým, ako človek ide investovať do diamantu, nech nastúpi to kritické myslenie, ktoré sme spomínali, teda nech si urobí ten prieskum toho, aké relevantné sú tie potvrdzovacie certifikačné zdroje. A druhá vec, ktorá sa mi páči, priatelia, ak rozmýšľate nad syntetickým diamantom ako nad investíciou do budúcnosti, máte malú perspektívu z toho vyťažiť nejaký finančný zisk. Pán Mikuš, ďakujem za zaujímavé informácie. Dúfam, že sme týmto pomohli aj našim poslucháčom, aby sa pri kupovaní šperkov s drahými kameňmi nenechali oklamať a neprišli tak o svoje peniaze. V budúcom podcaste sa pozrieme na to, ako si šperk, konkrétne prsteň s drahým kameňom vybrať a pôjde rovno o ten najspomínanejší a pre veľa žien a mužov najdôležitejší prsteň v živote. Prsteň zásnubný. Ja vám ďakujem a teším sa do skorého videnia. Dovidenia.